O nápade zaznamenávať jednotlivé koncerty novej slovenskej hudby sme sa s kolegami rozprávali už dlhšie roky. Bolo nám jasné, že sa na tomto jedinom fóre, kde sa prezentuje slovenská pôvodná tvorba a nové diela v takomto rozsahu, bolo nám jasné, že existuje z tohto veľké množstvo audio záznamov, ale tie ostávajú len v rovine občasného teda púšťania v rádiu a, a išlo často o skladby, ktoré sme si boli vedomí, že sa zrealizujú možno raz, dvakrát, keď vôbec dvakrát, pretože jednak vyžadujú extrémnu pozornosť interpreta alebo sú nejakým obsadením príliš náročné alebo jednoducho proste patria tomuto fóru, ktoré je na to určené, ale už v rámci sezón orchestra alebo na podobných proste príležitostiach sa už neobjavia. No a Považali sme to za obrovskú škodu, že sa nakomuluje také množstvo kvalitných diel v e, rôznych generácií slovenských skladateľov, ktorí buď už nežijú, alebo práve tvoria, alebo úplne je od tých najmladších autorov. Toto všetko sa stretne na jednom fóre, zrealizuje sa, ale neostane z toho reálne taký záznam, ktorý by nám mohol dokumentovať spätne, čo sa v našej kultúre dialo. A potom Kvôli takýmto možno logistickým lapsusom by sa mohlo stať, že vlastne stále budeme sa pozerať našu kultúru, ako keby neexistovala. A pritom existuje kultúra vždycky len vďaka kvalitnej logistike a vďaka kvalitnému nejakému záznamu toho, že neexistujeme na nejakej pôde neoranej alebo v nejakom priestore, kde kultúra nežije, neexistuje. Takže o tom sme veľa diskutovali a prišli sme na to, že, že údobný fond, by mohol byť tým fórom alebo tou platformou, tým partnerom pre festival, ktorý sa realizuje každé dva roky, čiže mohol by byť ten priestor a čas na to dodatočne to zreflektovať a nejakým spôsobom to zaznamenať. Tak e, veľmi ma tešilo, že tie rozhovory aj s Lukášom Bozíkom napríklad, ako e, priateľom, skladateľom a vlastne e, nejakým mostom medzi Hlavným fondom a spolkom skladateľov boli viac než tomuto tejto idei naklonené a práve naopak ešte o to kreatívnejším prístupom sme veľmi rýchlo uh, vedeli zrealizovať alebo respektíve vybrať tie možno tie úplné highlighty ročníka 2012. A výsledkom toho je dvoj-CD, na ktorom možno nájsť jednak už bardov slovenského avantgardy, akým je Ilija Zelienka, ktorý v tom čase mm, mal nedožitú osemdesiatku až po úplne mladých autorov a to všetko vlastne na takom jednom dvojdisku a na takom priestore, kde si človek môže porovnať, ako sa hudba v rámci nejakých 60-70 rokov na Slovensku vyvíjala. Festival Nová slovenská hudba je Bienále, ktoré sa strieda s medzinárodným festivalom Melos Ethos. Tým, že prináša len slovenskú tvorbu, je tým pádom jedinečným fórom, ktoré takto funguje. Obrok s festivalom Melos Ethos. Kedy si sa to volalo týždeň slovenskej tvorby alebo týždeň pôvodnej tvorby, niečo v tom zmysle. Čo chcelo povedať, že bude priestor približne 7 dní alebo 1 týždňa, kedy sa skladatelia spolu stretnú a nejakým spôsobom si navzájom skonfrontujú novú tvorbu. Je pravda, že tento festival začal tak sporadicky, nebol pravidelným fórom niekedy v 50. a začiatkom 60. rokov, najmä teda pod patronátom vtedajšej najsilnejšej generácie slovenskej moderny a s, samozrejme s príspevkami celkom mladých skladateľov, ktorí už sa radili alebo už ich nezradíme do priestoru slovenskej postmoderny. Čiže bolo to fórum pre novú hudbu, hudba už nežijúcich autorov, ktorých v tom čase ešte nebolo také množstvo, ako ho máme dnes. Uh, nebolo reflektovaná. Uh, v čase, kedy som ja prebral uh, nejaké žezlo a organizoval som ten festival z pozície predsedu spolku slovenských skladateľov, tak už som nemohol ignorovať predsa len silné osobnosti, jednak moderní, jednak postmoderní, avantgardy. Uh, ani nie tak preto, že by som chcel nejakým spôsobom prezentovať tých pomyslených 100 skladateľov na jednom flore to sa ani nedá, ale uh, jednak Mnohí z nich sa nedožili ani tej pomyselnej 80. čo mi vždycky prišlo ako moja povinnosť si nejakým spôsobom pripomenúť. A jednak um, silná generácia avantgardy zanechala po sebe mnohé orchestrálne diela, ktoré už nie sú zaujímavé možno pre festival súčasnej hudby, ešte stále sú príliš draždivé na nejaké abonentné cykly a ostali tak niekde zaciklené niekde v nejakom medzipriestore a prišlo mi to ako viac než vhodné zaradiť to medzi ešte žijúcich autorov. Plus vždy k roku slovenskej hudby je niečo ako jubilejný ročník alebo nejaký ročník, špeciálny ročník, to sa volá epoche, a ktorý túto ideu robí ešte vo väčšom, čiže tých koncertov je ešte viac. No a každý z tých ročníkov, alebo toho tak teda jeden ten týždeň, ktorý prezentuje slovenskú tvorbu, čiže v jeden deň zaznejú niekedy aj dva alebo tri koncerty, to všetko dosť, teda nahromadí aktuálnu, aj tu teda pre nás stále na novo objavovanú historickú hudbu, do takého množstva záznamenanej hudby, že aj pri veľmi selektívnom prístupe vyberania fakt iba tých najlepších highlightov, ktoré vyšli interpretačne najlepšie, ukazujú tie najvýraznejšie hudobné artefakty. Naj na takom prísnejšom prístupe sa z jedného ročníka 2012 podarilo zrealizovať dvoj CD, ktoré sumarizuje tak orchestrálnu hudbu historickú, aj prítomnú, súčasnú, ako aj komornú alebo ansámbovú, prípadne vokálnu. Na takomto jednom ročníku, čiže napríklad aj v ročníku 2012, ale to sa v podstate opakovalo aj v tých ročníkoch pred aj po, sa tým pádom stretávali Um, najmä A avantgardy, postmoderny a súčasná generácia s veľmi občasným príspevkom aj nejakého skladateľa z údobnej moderny, pokiaľ išlo o významné jubileum, um, väčšinou to už v ich prípade šlo o storočnice, ktoré nebolo možné ignorovať, či už to bolo v prípade Mojzesa, Ferenciu alebo iných skladateľov, ktorí, bez ktorých by naša kultúra vlastne ani neexistovala. A ja ako predseda spolku som považoval za moju povinnosť sa k týmto bardom hlásiť, od ktorých sa celá naša kultúra vlastne odvíja. Na cd je celkovo 10 autov, respektíve 10 vybraných diel. Um, takým spúšťačom sú štruktúry Iliu Zelienku. To je jedno presne z tých diel, ktoré, ktoré um, je takým typickým príkladom slovenskej avantgardy a ktoré my na aborentnom koncerte nemáme možnosť počuť. Tak... A mal som aj tú možnosť už niekoľkokrát po sebe pozvať na tento festival poľsko-dirigenda Šimola Bilalca, ktorý je expertom práve na tento typ hudby v Poľsku a s rovnakým proste analytickým prístupom sa zhostil už nie jednej slovenskej partitúry, takže jemu som zveril tieto v podstate erbovné štruktúry od Iliu Zelienku a <laughs> ukázalo sa to nie, že výborné, ale, ale priam, priam, trefné spojenie, pretože e, chopil sa tej partitúry tak, ako by to bol Penderecký a Boltoslavský a spravil to fantastickým spôsobom a zburcoval slovenskú filmu do takého potenciálu a do takého výkonu, a na aký skutočne má. Ďalšie diela, čo sa týka orchestrálnej hudby, sú od Lukáša Borzíka Clarissima pre orchester, ktorá zaznela vtedy v premiére a takisto v, pre obrovské obsadenie, štv štvornásobné obsadenie, dýchovina z toho proste zažiarila opäť slovenská filharmonia v tom najlepšom slova zmysle a priniesla ako protipol dielo mladého slovenského autora, teda dielo, ktoré e, vzniklo e, takmer alebo asi približne po polstoročí od, od tých zelenkových štruktúr. A mal som tu česť a to šťastie mať e, e, na tomto podujatí aj ja dielo o, o, Organizmy, ktoré trošku takým, e, aj pre mňa, e, bol takým mimoriadným počinom, pretože e, je napísané pre komunist súbor ako solistu a orchester ako sprievodné médium. Plus je tam prítomná aj vokálna zložka, čiže bolo to dosť teda veľké obsadenie, mimoriadne obsadenie, ktoré bežne ne nezaznieva. A je pre mňa veľkou cťou, že, že si Hudobný fond nejakým spôsobom e, vybral aj moje dielo na toto CD. E, ďalšie diela už prechádzajú do ansamblovej roviny. Uh, ide o, o konšetínovaniu na Bokesa pre vylončelo a komunný súbor. Takisto uh, zaznelo tuším buď v premiére, alebo ako, ako druhé prevedenie, už si presne nepamätám, a na ktorom sa prezentoval výborným spôsobom Andrej Gál ako solista. Uh, a túto generáciu, teda, ktorá takým, je takým mostom medzi slovenskou avantgardou a a slovenskou postmodernou, to sú skladateľa, ktorí majú v súčasnosti okolo 80 rokov a vtedy boli 70 tíkmi, čiže asi o 10 rokov mladší ako avantgarda. Na túto generáciu doplňa Viera Janarčeková a Juraj Beneš. V prípade Juraja Beneša ide o tiež takisto také nevšedné dielo, ktoré nezaznieva často, skala pre 6 faut. Niekoľko takých diel z slovenských autorov vzniklo a to bolo e, taktiež samozrejme z logického dôvodu, že boli na to, boli na to interpreti, ktorí mali o takéto skladby záujem. A potom je e, Sláčikové to číslo 7 od Viery Janárčekovej, no a to je takisto jeden taký mimoriadný zjav. skladateľka, ktorá opustila Československo po vpade e, vojesko-našalskej zmluvy a doteraz žije v Nemecku a ako autodidakt sa veľmi špecifickým a originálnym spôsobom pustila do kompozičného procesu, výsledkom čoho je hudba, ktorá nemá v slovenskom priestore vôbec obdobu a hlavne je fokusovaná jej, jej umelecká tvorba na slačikové nástroje, preto slačikuje kvarteto číslo 7, ale nie je to taký typický prejav číslovania hudobného diela, že ako podľa nejakého vzoru vzniká jedno, jedno dielo za druhým, ale každé z tých jej slačíkových kvartet je nejakým novým experimentom no, pod pod takým až mikroskopickým záberom jej, jej uší a očí. Sama komponuje s nástrojom v ruke, pre ktorý píše, že keď píše slačíkové kvartety, to naozaj má tie nástroje v ruke a, a komponuje veľmi osobitú originálnu poetiku, ktorá, sa, ktorá nemá pendanta v slovenskej tvorbe. Tuto generáciu doplňa v určitom zmysle Egon Krag, ako najmladší z nich, ktorý už samozrejme spadá do úplne inej výrazovej polohy. A tu sa už ocitáme aj v takých menších komorných zostavách. Jeho trio doplňa takisto Sláčkové trio Antona Steinekera, a potom dve diela od Juraja Vajova a Michala Pajka, ktoré interpretuje súbor Urban Hudák z Košíc. To je takisto dosť jedinečné zo skupenie, ktoré funguje na východe Slovenska a ktorého koncepty vždy pozývam na novú slovenskú hudbu ako celok, pretože eh, ich dramaturgiu Juraj Vajov formuje ako, ako celok, ako príbeh, ako kompendium diel, ktoré spolu nejakým spôsobom súvisia a ktoré nemožno si oddeliť a prezentovať o svet, teda možno, ale, ale, väčší zmysel a väčšiu takú, takú príbehovosť dávajú dokopy. Um, je to veľmi špecifické obsadenie, kde fungujú elektrická gitara spolu s cymbalom a klavírom a s všelijakými vokálnymi prejavmi, čoho výsledkom je často niečo také, čo, čo <laughs> nerobí nikto iný a čo má tú svoju špecifickú poetiku. Čiže tým pádom môžete vidieť, že na tomto CD sa vyskytuje skutočne výber z toho takého rôznorodého, čo z pera slovenských autorov vychádza a čo dokumentuje niečo, čo, čo, čo môžeme povedať, že je príbehom slovenskej súčasnej hudby.